Vážení občania, takže blížia sa protesty. Ja ich neorganizujem, ale chlapcom chcem trošku pomôcť, lebo nejak začať treba. Tak tu máme takúto techniku. Tu máme batérie 24V, 24V, hej, to sa napája jedna reprobetňa, druhá reprobetňa, táto baterka napája tento meníš na 220, elektriku vyrábame si sami, máme mixážny pult, mikrofóny na diaľkové ovládanie a tu máme na púšťanie hudby niečo, takže si pustíme. No, a takto nám to ide. Raz, dva, tri, skúška mikrofónov. No, to máme od Ďuricu, peknú skladbu, hymnu revolúcie. Skúška, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, skúška mikrofónov. Takže pre pár ľudí to bude. Láme sa chleba, ide o naše deti, spojiť sa treba. Nech dnes víťazí tretí, beda ti beda. Národ rubičí, nenaleď slubom, lebo skončí zlé. Neboj sa teraz, máme tu správnu silu, všetkým nám hrudí, rovnaké srdcia bijú, ktoré nebijú. Raz, dva, tri, skúška. Vážení občania, zišli sme sa tu. Dobre, takže mikrofóny idú. Jeden. Raz, dva, tri, druhý. Raz, dva, tri, tretí. Dobre, takže ide aj tretí. Raz, dva, tri, skúška. Niekto ukradol. Máme sa chleba, asi na druhej strane, umlčať treba. Nečakať, čo sa stane, zabudneš zajtra. Čo bolo včera, dnes je pre nás správny čas. Za naše deti, za všetko, čo má cenu, obetuj seba.